Sobota je tipérsky bohatá a v nedeľu som tam nenašiel nič hrateľné. Vítam vás pri sledovaní tipérskeho Goalcastu, čo je magazín o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. Nestrácajme čas a poďme rovno na analýzu z krajiny šetrných ľudí. Elgin City sa v sobotu stretne so Stranraerom na ihrisku Borough Bricks v zápase škótskej League 2. Elgin je predposledný na 9. priečke, Stranraer je na 6. pozícii. Momentálnu formu má paradoxne lepšiu Elgin, pre oba týmy však platí, že majú negatívnu gólovú bilanciu. Elgin City sa bude snažiť pridať ďalšie víťazstvo po prekvapujúcej výhre 2-1 nad druhým tímom Tapulky Peterhead. Elgin City má v poslednej dobe vážne problémy v útoku. Skórovali len 3 góly v posledných 6 zápasoch. Zároveň v týchto zápasoch inkasovali 12 gólov. Po prehre v poslednom zápase proti Spartans sa bude Stranraer snažiť situáciu zlepšiť. Štatistiky neklamú, Stranraer dostal minimálne gól v posledných 6 zápasoch, pričom súperi im nastrieľali dokopy 13 gólov. Stranraer má teda slabiny v obrane a nevyhrali v posledných 8 ligových zápasoch vonku. V pohľade na vzájomné zápasy od roku 2022 vidíme, že Elgin City vyhral jeden z nich, Stranraer 4 a raz spolu zremizovali. Dokopy padlo 19 gólov, z toho 7 strelil Elgin a 12 Stranraer. Priemerný počet gólov za zápas je teda 3,17. Posledný ligový zápas sa odohral v 11. kole, keď 4. novembra 2023 vyhral vtedy domáci Stranraer 3-1. Tréneri oboch tímov nehlásia žiadne zranenia. Elgin je typicky domáci manšaft, vyhrali 3 z posledných 4 domácich zápasov. Navyše pred týždňou porazili silného súpera. Ťažko povedať, či dokážu dnes poraziť aj Stranraer, papierovo oveľa slabší manšaft ako pred týždňom spomenutý druhý Peterhead. Očakávam však gólovo bohatý zápas. Over 2,5 gólu ponúkajú v slušnom kurze okolo 1,95. Férový kurz je o desatinku nižší a pod túto hranicu už neodporúčam tipovať. Lúčim sa s vami, priatelia, a teším sa na ďalšiu analýzu, ktorú pridám pravdepodobne v pondelok ráno. Dovtedy sa majte parádne, užite si zvyšok víkendu a čaute.